Teraz si ukážeme, ako môžeme vyexportovať konštrukciu do kurzu Moodle. V GeoGebre vyberieme možnosť súbor export. Vyberieme si dynamická konštrukcia ako webová stránka. Vyberieme exportovať ako webovú stránku a zvolíme možnosť pokročilé. V týchto nastaveniach vyberieme, čo chceme, aby žiak alebo aby dané vyexportovaný applet poskytoval. Môžeme pridať názov našej konštrukcie, takže napíšem dotyčnice ku kružnici a dole vyberieme schránka Moodle. Táto schránka nám umožní do schránky nahrať parametre nášho appletu. Takže dáme schránka Moodle a vyberieme schránka. Prepneme sa do nášho prehliadača a do nášho kurzu. Zvolíme si pridať zdroj, stránka, vložíme základné nastavenia našej stránky, takže bude applet GeoGebry dotyčnica ku kružnici, opis applet GeoGebry. A tu, kde máme v časti obsah, musíme sa prepnúť na nástroj HTML. V tomto nástroji HTML dáme len Ctrl+V. To znamená, že vložíme obsah našej schránky a zvolíme aktualizovať. Čo sa týka zobrazenia, nevidíme nič, pretože tam je applet. No a dáme uložiť a zobraziť. Pozrieme, ako vyzerá náš applet. Dala som obnoviť. Tak. Zobrazuje sa applet. Zobrazujú sa jeho nastavenia. To znamená, že nastavenie okna. Vlastne celá tá naša konštrukcia, ktorú sme si urobili v GeoGebre, je prístupná priamo zo stránky nášho Moodle, z nášho kurzu, ktorý pre žiakov robíme.